Milí žiaci, vítam vás na dnešnej hodine prírodovedy. Dnes by som vám chcel porozprávať o pár veľmi jednoduchých vecí, a síce o tom, ako vznikol náš vesmír, tak ako ho poznáme dnes. Ja som si už vopred pripravil nádherné poznámky, písal som to celé minulé po obede a vyzerajú takto. Toto sú tie poznámky, vidíte, začína to tuto v tomto bode a takto to pokračuje smerom sem dole do tohto rohu. Pričom tie poznámky takisto sú aj tu a áno aj tu, v tomto rohu. To sú poznámky, ktoré si potom napíšete do svojich zošlotov, áno? Je to veľmi jednoduché, pochopiteľné, myslím, vidíte lietajúce prasiatko a nadpis to má taký, aký to má. To je tuto v tomto hornom riadku. Treba si uvedomiť, že F zákon, kde gamma sa rovná. Toto sme sa učili v škôlke. Takže ako sme si spomínali, toto odrezené prasatko je tam vedno, pretože táto kružnica, tuto kde sú tie zakrivené šípky v trojuholníku A, B, C. Takže dosť, a už mám toho dosť. Kto to bol? Ty, ty, alebo ty? Že som taký smelý, čože sa stalo? Pani Petrovačka. Vy sa pýtate, čo sa stalo? Niekto sa vyčil na vedľa záchoda! Aha. To je vážny precedens, žiaci? Toto sa musí vyšetriť? Priznajte sa, ktorý z vás to bol. Vidíte, drahá kolegyňa, toto snímam takýto kríž v jednom kuse. Nikto, keď sa niečo stane, sa neprizná. Tak s vami, vážení, som už skončila. Takže nikto z vás netuší, kto nedokáže trafiť do záchodovej misy. Prosím vás, nedelajte sa. A vy ste kto? Ja som tvoja okrenová dvojčka. Bráku. Kedy si dávno na tejto škole boli deti, ktoré si nevážili, že majú čisté toalety. Ktoré si nevážili to, čo pre ne robia iní. Hádzali do tých záchodov predmety, ktoré tam vôbec nepatrili. Napríklad bagetu. A s tým len súhlasím. Alebo... Papiere. A dokonca niektorí... Niektorí cikali vedľa záchodovej misy. A pre takých je práve táto pesnička! Čo je, žiaci? Čo sa toľký hlásite? Pán učiteľ, ja už potrebujem ísť. Jožko potrebuje ísť na záchod, Ferko potrebuje ísť na záchod, Anka potrebuje ísť na záchod, Emil potrebuje ísť na záchod. Tež na malú potrebu a cikaj len do stredu záchodovej misy. Karol potrebuje ísť na záchod, Vilma potrebuje ísť na záchod, Kúpec deti potrebuje ísť na záchod, Kašky strieny potrebuje ísť na záchod. Šuňa, nezabudni spláchuť, inak to tam bude páchnuť ako v maštali. Každý z nás človeče, každý z nás na záchod, každý z nás na WC, každý z nás potrebuje ísť. Každý z nás potrebuje ísť, na WC ísť. Každý z nás potrebuje ísť. Každý z nás človeče, každý z nás na záchod, každý z nás na WC, každý z nás potrebuje ísť. Každý z nás potrebuje ísť. Na záchod ísť.
každý z nás potrebuje ísť. Give it to me, baby, solo! A nie je to náhoda, cesty vedú do záchoda, všetky, každého z nás. Každý z nás človeče, každý z nás na záchod, každý z nás na WC, každý z nás potrebuje ísť. Každý z nás potrebuje ísť, na WC ísť. Každý z nás potrebuje ísť. Každý z nás človeče, každý z nás na záchod, každý z nás na WC, každý z nás potrebuje ísť, každý z nás potrebuje ísť, na záchod ísť, každý z nás potrebuje ísť, na záchod ísť, každý z nás potrebuje ísť.